Arteria axillaris postupuje na mediálnu plochu ramenného klbu a kaudálne od krčka a ramennej kosti sa ďalí na arteriu subscapularis, čo je vlastne toto tu spleť. Arteria brachialis. Arteria axillaris vlastne vysiela vetvy, arteriu thoracicu externu, ktorú tu vlastne neuvidíme. A arteriu suprascapularis, ktorá ťažko by mala by ísť vlastne z tejto strany okolo lopatky. Vstupuje z axillaris, ale iba u hovädzieho dobytka a koňa, a ostatných vstupuje z arteria cervicalis superficialis. Arteria subscapularis, čo je vlastne tá prvá, akože to prvé jedno z tých hlavných delení, axillaris. Čo tak lepšie bude. Svojím hlavným kmeňom sa obráca pozdĺž kaudálneho okraja lopatky medzi musculus teres major a subscapularis. Čiže tu by to malo vlastne takto prechádzať. Hneď po svojom vzniku vysiela teplo nasledujúce vetvy, arteria circumflexa caudalis, humeri caudalis, ktorá, to je ťažko povedať, ktoré z tých, ale mala by ísť u jednotlivých druhov zviera, je síce rozlične formovaná, ale prebieha vlastne laterálnym smerom medzi musculus brachialis a triceps brachii, čiže niekde v tejto oblasti by sa mala vlastne potom distálne pozdĺž ramennej kosti na jej pozdĺž laterálnej strany. Potom je arteria thoracoldorsalis, čo mala byť táto tu, ktorá vzniká z miesta, kde sa arteria subscapularis ohýba dorzálnym smerom, čo vlastne tu tak vlastne niekde vzniká. Cieva ide po mediálnej ploche musculus teres major a musculus latissimus dorsi, kde sa rozvetvuje. A potom arteria circumflexa scapula. Mohla byť táto tu malička. Sa stačia na laterálnu plochu lopatky a zásobuje laterálne lopatkové svaly. Vlastne ide tak spoza kaudálneho okraja lopatky na laterálnu. Potom arteria brachialis. Je magistrálnou tepnou pre voľné končatiny. Odštepujú sa z nej arteria circumflexa humeri cranialis. Čo by mohlo byť, si približím, tak to tu. Pretože ide opačne ako arteria circumflexa humeri caudalis, ide vlastne na tú kraniálnu plochu humerusu. Potom arteria profunda brachii. U prežívajúcov síce môže chýbať, ale teoreticky by mala ísť vlastne odstupovať do musculus triceps v tejto oblasti. Musculus collateralis ulnaris odstupuje z arterie brachialis vo výške okovca. Lenže tu nám neodstupuje odtiaľto nič, čiže to znamená, že asi je odtrhnutá. Takže tu máme okovec. Z neho veľmi nič neodstupuje. Potom máme arteriu bicipitalis, ktorá by mohla ísť do musculus biceps brachii. Vlastne okrem musculus biceps brachii, tak zasobuje aj musculus brachialis, brachiocephalicus a musculus extensor carpi radialis. Čo tu vlastne máme biceps, čiže tam by mala ísť. Čo sa týka ďalšieho zasobovania extenzorov, že máme na tejto strane extenzory, tak to mohla byť arteria transversa cubitti. Odstupuje z arterie brachialis pri lakťovom klbe, keďže tu máme lakťový klb. Takže toto je jediné logické, čo mi dáva zmysel, že tu odstupuje. Môže odstupovať spoločné arteria bicipitalis, to záleží od druhu zviera, tiež zásobuje extenzory pred laktia, niekedy aj musculus biceps brachii, brachialis a musculus abductor digiti primi longus. Arteria interossea communis. Vlastne podľa názvu odstupuje pod úrovňou lakťového klubu a poslednou vetvou arteria brachialis. Mala by sa odstupovať tu a narať sa do spacium interosseum antebrachii. Interosseum antebrachii proximale, kde sa vlastne vstupuje a potom sa delí na jednotlivé ďalšie vetvy. No vlastne arteria brachialis je distálnym pokračovaním je arteria mediana,
ktorá vlastne vysiela na vetvi arteria profunda antebrachii, u koňa iba radialis proximalis a radialis, ale to, z týchto trhaných častí to je, mediana by mala byť kaudálnejšie od radialis, čiže keď to nebude také zoschnuté, tak možno by sa to lepšie dalo vidieť.